Sme sa na rašelinisku v Kline. Zisťovali sme, prečo je rašelinisko dôležité pre náš ekosystém. Rašelinisko je veľmi vzácny biotop, ktorý sa skladá z nadzemnej časti, kde nachádzame rastliny, ktoré sa nachádzajú nikde inde, a potom tú pozemnú časť, ktorú teda nevidíme, ale je veľmi dôležitá tá rašelina. Akú ďalšiu úlohu plní rašelinisko? To zadržiavanie vody v krajine, keď je napríklad vody veľa, tak zmiernia povodne, lebo ju zadržia na chvíľu a potom priebehu sucha ju vlastne vedia postupne uvoľňovať stôl. Aký je najväčší problém rašeliniska v súčasnosti? Momentálne najväčší problém rašeliniska je to, že stráca vodu. Ako rašelinisko ovplyvňuje životné prostredie? Tá rašelinia to sú vlastne tela odumretých rastlín, ktoré keby nám odumierali takto bežne a neboli zakonzervované vo vode, oni zo seba emitujú oxid uhličitý. Čiže by sme mali viac oxidu uhličitého vo vzduchu, by znova to ešte viac prispelo ku uteplovaní planéty. Čo môže pomôcť tomu, aby uhlík z rašeliniska neunikol do ovzdušia? Ak je rašelina plná vody, tak tam není vzduch a tá rašelina vlastne nemôže dokonalo sa rozložiť, ale ak tam sa dostane vzduch, tak automaticky sa dokonalo rozkladá, čiže sa premieňa ako keby na pôdu a ten uhlík z nej uniká aj do atmosféry. Sa hlavne deje, keď rašeliniska sa ťažia, tam obrovské množstvo toho uhlíka vlastne sa uvoľní do atmosféry, ale aj pri takýchto rašeliniskách, ktoré vyvčíňajú, sa ten uhlík vlastne dostáva do atmosféry. Čiže preto je veľmi, veľmi dôležité, aby my sme ten uhlík tu nechali uskladnený, tak ako to je tisícky rokov. Ideálne je, keby sa nám podarilo naštartovať zase tie procesy rašeliniek, ktoré tu už nefungujú, a vlastne tie rašeliny, keď pribúdalo, tak vlastne oni to rašelinisko vlastne sťahuje tu ten uhlík. Akým spôsobom chránime a udržiavame ekosystém rašeliniska, aby boli zachované jeho prínosy? My sa snažíme hlavne odstraňovať tie stromy, ktoré tu vlastne rastú, čo je vlastne taký paradox, že ochranári chcú odstraňovať stromy. Robíme to veľmi nepekným spôsobom pre tie stromy, že vlastne časť kôry z toho stromu dáme preč, vlastne sa snažíme ten strom, aby umrel. Pretože ten strom vlastne z toho rašeliniska vysáva vodu. Môže aj verejnosť pomôcť k udržaniu rašeliniska? Je veľmi dobrou aktivitou, kde nám môže aj verejnosť pomôcť, je práve to, že na rašeliniskách ručne pracne vyťahujeme malé semenáčiky stromov, ktoré tam začali rašiť. Tým pádom my vlastne zabezpečíme to, že ten strom ďalej nerastie. Ak sa o rašeliniska nebudeme starať, stratíme jedinečný ekosystém.